Čaute všetci, čaute ľudkovia, čaute tento krásny slnečný deň. Slnko svietí, voda láka, postavme si z neuliaka, nie? Priatelia, dneska večer srdečná pozvánka na našu alebo vašu Ibiza party, ktorá sa koná v námestove v klube Imperia M, tak všetkých srdečne pozývame na tento mega hudobný bordel. Máte sa na čo tešiť, chlapi robia, všetko to tu ide podľa plánu. Máka sa tu ako má. Nikto nemáka. No, nikto nemáka, iba ja tu mákam a ja tu chodím. Ale tak musí to tu niekto riadiť, nie? Musí to tu, táto funkcia riadenia mi nejako prischla. No a čo nás dneska čaká, aj dneska zajtra? Samé dobré veci. DJ Rave, DJ MTD, DJ Namas, DJ EKG, DJ Miki sa tu bude motať niekde. Takže bude úplne skvelá žúrka, čaká vás VIP zóna hore. Samozrejme, lístky, ktoré boli v predpredaji, už nie sú, sú fuč, pink. Takže lístky už na mieste, priateľe, si môžete kúpiť ešte niektorí. Jednodňovky, dvojdňovky a Tania Bakajová, čau, Lenka Cabanová, čau, Domino, čau, Peťa Hrubošová, čau, zdravíme všetkých, pozývame na Ibiza party, všetko tu ide v plnom prúde. To je nejaký mega, nie? To je nejaký brutálny, starý. Malo díky, kúkame. Wow. Vnútorný stage, vonkajší stage, exkluzív stage, samé zvučné DJ-ské mená, takže tí, ktorí majú chuť sa dneska baviť, treba prísť sa poriadne rozjebať. Ale nikomu to nevravte, dobre? Ticho. Pingpongisti prišli. Tí, čo nevideli pingpong, zdravíme. Zdravíme. Toto je inakšie záchranár, vidíte, ak má tričko. Záchranár. Pláve to záchranár. Dneska bude sranda, dneska to bude na poriadny hudobný bordel a bude úplne čo... Takže tenisky, šľapky berte, trička, kraťasy. A ideme na to, priatelia. Tak toto bude vyzerať. Takto. Afterka a toto. Dneska večer vás čaká toto. Vlastne celý víkend. Kúpanie, slnenie, voda, pláž, sandále, ponožky v nich. Gabrielka bola. Miloško, príde možno. Gabrielka, príď, ale buď týždeň som mimo. Lebo po tomto víkende to budem mimo, myslím si, že minimálne 3 dni. Nitra, ahoj, aká sa má Nitra? Nitra žije? Prišla aj Tania z Nitry. A sme radi, že prišla Tania, lebo keby nebola Tania, tak sa Ibiza neráta. Každý rok Tania chodí, každý rok. Tania, to je veľká pani. Tania, ahoj. Hola, čau. Čauky. Zásobovanie. Čo môžu, chlapci? Daj ten, Lukáš, aký veľký, ten má mať 170. Nič, musím ísť do práce, musím makať, lebo večer to chceme stihnúť, takže majte sa zatiaľ a nezabudni dneska večer, zajtra cez deň, dneska cez deň, stále v nedeľa after party na našej alebo vašej Ibiza noci, absolútne Ibiza party a dneska hlavne hľadná na večera je Miro Dušan EKG. Vidíme sa, čauky.